Ja vás tu všetkých vítam. Moje meno je Barbora Sulíková. Táto akcia je druhým ročníkom. A teraz by som ešte vám rada predstavila Veroniku Kurečkovú, ktorá tiež povie nejaké úvodné slovo a potom sa pripojí pani doktorka Jana Lajzárová z Českého sdružení obětí dopravních nehod. Tak. Na krátké úvodní slovo, to už bude opravdu krátké, protože moje role je teď dneska velmi vedlejší. Ale ráda bych vás tedy přivítala nejenom jménem našeho týmu kolegů výzkumníků, kteří se zabývají tématem dopravních nehod a ponehodové péče, ale i vůbec jménem Centra dopravního výzkumu jako instituce. A musím říct, že my v Centru dopravního výzkumu děláme opravdu velmi širokou škálu výzkumných témat. Toho hodně čím se zabýváme a musím říct asi za sebe i za kolegy, že vlastně hrozně nemáme rádi takové ty výzkumy do šuplíku a já jsem strašně šťastná, že ponehodová péče je přesně jeden z těch výzkumů, které v šuplících nekončí a že se tematikou ponehodové péče zabýváme opravdu hodně dlouho a že je to nejenom, že téma, které je pro nás zajímavé, ale i téma, které je velmi důležité a velmi užitečné. A vidím tam, že ta práce kolegů, kterou vytváří, většinou taky padá na úrodnou půdu a to znamená, že potom má ten praktický dopad na to, abychom lidem, kteří projdou zážitkem dopravní nehody, tu jejich situaci co nejvíc usnadnili. Takže za sebe musím říct, že jsem za to moc ráda. Jsem moc ráda, že jste přišli, že jsme se tu mohli sejít v téhleté sestavě a těším se na to, že budeme spolupracovat i nadále. Přiznám se, že úplně nejvíc ze všeho se těším, až už žádné dopravní nehody nebudou a my budeme všichni v tomhle ohledu bez práce a šťastní, že nemáme co dělat. Takže dopravní nehoda jako závažná událost v životě člověka. Rozhodli sme sa s kolegyňou, že to skúsime formou regresného štatistického modelu a vlastne všetko sa dozviete ešte ďalej, ale čo nás k tomu viedlo? Máme nejakú štatistiku dopravnej nehodovosti od Polície Českej republiky, ktorá predpokladám, že mnohým z vás je asi známa. Že sme tu všetci takí, že asi ste sa s tým už práve aj s týmito číslami stretli. Sú to čísla, ktoré sú hrozivé. A toto sú len nejaké fyzické následky, tu nikde nie sú uvedené psychické následky, ktoré v súčasnej dobe nie sú evidované. Tak, ohľadne psychických následkov nie len dopravných nehôd, ale aj iných traumatických udalostí, ako už určite viete, hlavne vy psychológovia a z oblasti zdravotníctva, vychádza v rámci medzinárodnej klasifikácie nemocí 11. revízie, tak sú tam novinky. Vlastne stresové poruchy získali samostatnú kolónku a je ich tam strašne moc. Že vlastne vidno aj, že ten trend sa udáva v rámci toho, že tým stresovým poruchám je venovaná veľká, traumám je venovaná veľká pozornosť. Takže pribudli niektoré nové z nich. My sme v rámci aj projektu Komplex a v rámci dopravných nehôd mapovali konkrétne tieto, hlavne tie fobické poruchy, vidíte, že sú celkom pestré, je to strach z cestovania, z řízení, strach z dopravných nehôd a strach aj z prítomnosti ve vozidle. Takže takto sa konkrétne volajú, ja teraz by som sama nevedela, ktorá presne je ktorá. Viem, že tá prvá sa týka dopravných nehôd a tá druhá je strach z řízení, alebo tretia, no dobre, to je jedno. A pribudla aj komplexní porucha pozůstalých, ktorá, aj keď je truchlení ako niečo prirodzené, tak napriek tomu komplexní porucha pozůstalých je niečo, čo prekračuje tradičné vnímanie trúchlenia. Že vlastne tie symptómy, ktoré sú veľmi nepríjemné, sprevádzajú toho človeka oveľa dlhšiu dobu, sú vyššej intenzity a zasahujú veľmi do jeho každodenného života. A ešte úplná novinka je komplexní posttraumatická stresová porucha, ktorá je na rozdiel od tej klasickej, opäť ide o vyššiu intenzitu a niektoré symptómy sú trochu rozdielne, ale v súvislosti s dopravnými nehodami sa nevyskytuje až tak často. Jedná sa to vlastne o traumatizácii, ktorá je spôsobená z viacerých zdrojov, že tomu človeku sa to potom tak ščíta, že už je toho fakt moc. Alebo sú to traumata, ktoré sú tzv. Interpersonálne, to znamená, že vznikajú z napadnutia inou osobou, z fyzických útokov, alebo sú to sexuálne zneužívania v detstve napríklad, alebo zanedbávanie v detstve. Sú to také veci, ktoré vznikajú priamo tým, že iná osoba ublížila tomu človeku, alebo je to spočítanie rôznych traumatizácií. Takže vlastne toto sme už nejakým spôsobom vedeli už v projekte Komplex.
A takisto vieme, čo asi takisto, je to také opáčko, že psychické následky dopravných nehôd môže vlastne aj tá posttraumatická stresová porucha alebo ktorékoľvek iné negatívne javy môžu nastať z viacerých zdrojov. Niektoré zdroje si ten človek už nesie do tej nehody. My sme sa aj bavili s pánom kolegom právnikom, že vlastne sú to iné traumata, ktoré už za ten život zažil. Že sa mu to ako keby spočíta, že do toho pohára kvapka a potom zrazu pretečie. Tak to je jedna vec. Potom sú to nejaké osobnostné predispozície, napríklad určitý druh temperamentu. Je to ženské pohlavie, tak to vychádza štatisticky. Takisto je to napríklad osobná história, nejaké psychiatrické ochorenia v histórii toho osobnej histórii človeka, ale takisto aj v rodinnej histórii. Potom sú to tzv. Peritraumatické faktory, ktoré sa dejú priamo počas tej udalosti nehody a vyplývajú z tej udalosti nehody, ako napríklad aká je závažná, čo sa u toho človeka aj po tej psychickej stránke odohráva priamo počas tej nehody, napríklad, či tam dochádza k nejakej disociácii, o ktorej sa budeme baviť aj trochu neskôr a podobne. Či sú tam prítomné deti napríklad, je dosť často taký významný faktor, ktorý sa neúplne vždy zmienuje. Či je tam nejaké zranenie, ktoré nemusí byť ani také vážne, ale škaredé, je proste otvorená zlomenina, je krvavá, nemusí byť u toho človeka, ale stačí, že to vidí, niečo nepekné. A tretí faktor sú faktory po udalosti, človek nemusí mať psychické problémy z tej nehody samotnej, ale čo sa stane potom, môže byť sekundárne traumatizovaný, napríklad s pani doktorkou sme natrafili na neetické jednanie novinárov, napríklad. Ďalej to môžu byť vleklé súdne spory. To, že človek nie je odškodnený tak, ako by mal byť odškodnený. A toto sú všetko veci, ktoré môžu nastať ďalej neskôr. Tak, ale aby som prešla vlastne k tomu hlavnému, toto bol taký úvod, k tomu hlavnému, o čom chcem hovoriť, tak dopravná nehoda. U niekoho sa môže stať, že tá dopravná nehoda je úplne v pohode, bez problémov integrovaná do jeho bežného životného príbehu a u niekoho naopak to tak nie je. Niekoho je to udalosť, ktorá je zlomová a môže ho položiť na kolena. Aké sú tie faktory, ktorých sa tí ľudia dvaja odlišujú? Skúšala som to poňať nejako, aby to nebolo úplne patologizujúce, ale bolo to hrozne ťažké oddeliť to od tej posttraumatickej stresovej poruchy úplne, lebo väčšina všetkých výskumov bola riešená skrz posttraumatickú stresovú poruchu. Takže som dosť často aj v tých rešeršiach vychádzala práve aj z tej PTSD a s tým, ako to bolo namerané s tým. A tak trochu sme čakali, ako to dopadne. V dnešnej dobe je trendom nejaký celkový pohľad na človeka a cesta, ktorou sme sa vybrali, vieme, že ešte docela známy posttraumatický rúl, že to nám všetkým tak niečo ako povie, že vlastne vďaka traumatu dokážu niektorí ľudia narásť. Po osobnostnej stránke, po spirituálnej stránke dokážu sa niekde podať a ten efekt je potom aj pozitívny. Čiže nechcem nejako zľahčovať tú hrôzu, ktorú v tej udalosti môžu samozrejme zažívať. A my sme si vybrali vlastne tieto tri teoretické koncepty, ktoré sú určitým spôsobom veľmi podobné. Ten prvý je trochu sociologický, tie druhé dva sú dosť psychologické. A takto, keď sa na to pozriete, tak ten druhý a tretí termín vám pravdepodobne budú tak približne dávať zmysel, čo to asi znamená, že si to dokážete predstaviť aj bez toho, aby ste poznali presne tie teoretické veci. A ten prvý je takisto o tom. Píšeme si nejaký svoj životný príbeh, a zrazu sa stane udalosť, ktorá ho preruší, zničí, nie sme schopní fungovať tak, ako sme fungovali doposiaľ. To naše doterajšie fungovanie je úplne znemožnené a musíme... Čo? Čo sa stane? Čo sa môže stať ďalej? Je toho viacero, čo sa môže udiať. Takže buď na jednej strane sa môžeme úplne zastaviť, pravdepodobne sa na začiatku zastavíme a uvedomíme si, že to, čo nám fungovalo doposiaľ, už naďalej fungovať nebude. Že sa nedokážeme na tú udalosť adaptovať, že sa nedokážeme adaptovať na tie zmeny, že nemáme dostatok zdrojov na to, aby sme pokračovali tak, ako doposiaľ. Takže tá zmena býva spravidla veľmi drastická a zasahuje úplne do tých najhlbších sfér
ľudského jedinca. Že tam sa ide úplne na tú kost, že je to zdravie, je to nejaká fyzická kondícia, je to strata blízkej osoby, sú to naozaj také veci, ktoré sú veľmi, veľmi významné pre toho človeka. Je to často povolanie, nedokáže už vykonávať to povolanie, ktoré robil doposiaľ. Lebo napríklad mu je to fyzicky znemožnené, alebo aj iným spôsobom. No a tam sú nakoniec, sú možné dve základné reakcie. Bude to zrútenie, tým, že sa osobnosť dezorganizuje a často potom sa inklinuje napríklad k nejakým návykovým látkam, k závislostiam najčastejšie od alkoholu, psychickým vážnym ochoreniam, ako je to PTSD, depresia je veľmi častá a opomínaná v súvislosti s dopravnými nehodami a takisto úzkostné poruchy. Alebo sa ten človek nejakým spôsobom na novú situáciu adaptuje. No, tu mám rozpísané nejaké negatívne a pozitívne dôsledky. Tie pozitívne, čo môže získať, je vyššia osobnostná odolnosť. Čiže potom aj ďalšie negatívne udalosti v živote dokáže ustáť ako bezpečnejší, ako silnejší jedinec. A mám tam zmienený aj ten posttraumatický rúz, okolo ktorého sa tie pozitívne dôsledky vždy potom točia. Že áno. A je veľmi zaujímavé, že táto negatívna a pozitívna vetva sa navzájom nevylučujú. Môžu prebiehať súčasne. Tvoria ich rozličné trsy faktorov, aj keď niektoré prejavy majú spoločné, ale človek môže zároveň dostať PTSD a zároveň mať veľmi významný posttraumatický rúst. Takže nevieme úplne, prečo je tomu tak. Áno, a u každého to môže byť úplne inak. Niekto môže mať len jednu z tých vecí, alebo druhú úplne malinkú, a sú to na sebe dve nezávislé cesty. Takže, ale čo sa týka, čo je také dôležité posolstvo z tohto sledu, je to, že je vhodné tomuto človeku poskytnúť nejakú podporu. Na schvál nepíšem pomoc, ale v rámci budovania tej odolnosti, aj skrz to, že tu veľa ľudí z integrovaného záchranného systému, tak vieme, že dnešný trend hovorí o tom, že sa má posilňovať predovšetkým to, aby ten človek si potom v budúcnosti dokázal poradiť. My sme vlastne čerpali data z prúskumu Centra dopravného výskumu a takisto informácie som čerpala aj zo zahraničných odborných zdrojov, že som si to musela všetko pripraviť nejaké rešerše, aby som mala k tomu nejaké podklady. Takže všetky informácie, ktoré teraz poviem, nie sú z mojej hlavy, ale sú z týchto dvoch zdrojov. A vlastne ten prúskum je už staršieho dáta, pochádza z roku 2022 a realizovali sme ho v rámci projektu Komplex. A chceli sme tie dáta čo najviac vyťažiť. Takže vlastne aj preto sme pracovali na tomto, bola to vlastne tvorba článku. Mali sme toľkoto 2319 respondentov, ktorí boli účastní dopravnej nehode. S tým, že nám bolo jedno, o akú závažnú dopravnú nehodu sa jedná. Vylúčili sme také tie ťukance na parkovišti a bolo to vlastne podmienkou toho, aby mohli byť zaradení do toho prúskumu, bolo, že tá dopravná nehoda bola vyšetrovaná políciou Českej republiky. Boli to aktívni aj pasívni účastníci, to znamená, boli to řidiči, chodci a nejakí cyklisti, to sú tí aktívni, ktorí priamo sa podielali na tých príčinách. A takisto tí pasívni boli pasažieri, spolujezdci v autách, cestujúci v MHD a podobne. Pretože sme predpokladali, zaujímala nás prevalence nejakých negatívnych javov, ten prúskum bol zameraný primárne na negatívne javy v populácii Českej republiky naprieč celým týmto spektrom, že sme sa nezaujímali jenom o řidiče. Snažili sme sa, aby tam bolo nejaké približne normálne rozloženie, ktoré korešpondovalo s tým, nie ako je to rozloženie v populácii, ale ako je rozloženie pri dopravných nehodách. Takže sme tam mali zastúpené všetky vekové skupiny, mali sme tam zastúpené obe pohlavia, mali sme tam zastúpené takisto, čo sa týkalo dosiahnutej výšky vzdelania, všetky skupiny, ktoré existujú, teda od základného až po vysokoškolského vzdelania. No, teraz prejdem k tým faktorom, ktoré sme predpokladali, že sa budú podieľať na tom, že tá dopravná nehoda bude vnímaná ako niečo vážne. Predpokladali sme, že to bude pohlavie. Pričom vieme, že, ako som aj vravela, ženské pohlavie je výrazný predispozičný faktor. Nie len so vznikom posttraumatické stresové poruchy, ale takisto horšieho duševného zdravia.
Ako vieme, tento názor, ktorý prezentujem, nie je môj a je možno, že trošku kontroverzný, pretože vieme, že ženy a muži tendujú k rôznym typom duševných onemocnení, ale na základe toho sa javí, že ženy sú predsa len postihnuté malinko viac ako muži. Takže ten predpoklad ženského pohlavia a traumatizácie je výrazne, je to spojitosti. Čím teda tie ženy majú vyšší predpoklad, že budú postihnuté traumatem než muži. Tak. Ale niektorí výskumníci sa na to pozerali trochu ďalej, že ako to vlastne je, že tie ženy sú častejšie v zlom psychickom stave a zistili, že len tie ženy častejšie vyhľadajú lekárskú pomoc. Že to môže byť trochu spôsobené tým, že vlastne po tej nehode si o tú pomoc popýtajú na rozdiel od mužov. Takže to je prvá vec, ktorá môže tento jav trošku vysvetľovať. Áno. Je tam rozdiel medzi tým, že ženy sa javia, že v prvej fáze po nehode sú vo väčšom strese, ale v neskorších fázach majú tie adaptačné mechanizmy lepšie vyvinuté ako muži a dokážu sa s tým lepšie vyrovnať. Takže toto bol výsledok ďalšieho výskumu. Ako píšem aj nižšie, je tam vyššia miera disociatívnych a vyhýbavých príznakov v porovnaní s mužmi, ale v iných štúdiách sa tieto rozdiely zase nepreukazujú. Takže ale stále sme predpokladali, že ten gender, konkrétne ženské pohlavie, môže zamiešať karty. Druhý faktor, ktorý sme skúmali, bol vek. A tu sa nám na základe odborných zdrojov ukázali dva základné trendy. Jeden hovoril o posttraumatickom raste a o tom, že keď je človek mladý, tak ten posttraumatický rast je u neho výraznejší, pretože môže ešte niekam naraz. Kdežto s narastajúcim vekom prichádza ten trend ako keby automaticky a on dozrieva do tej fáze, zreje aj v tom spirituálnom a osobnostnom vývoji tak, že na to nepotrebuje žiadne trauma, ale že dozreje vekom do určitej fáze. To znamená, že vo vyššom, neviem, či to teraz bolo zrozumiteľné, ale to znamená, že vo vyššom veku ten prejav posttraumatického rastu nie je tak výrazný, pretože ten človek si to už odžil v priebehu predchádzajúceho života. Už je v tej fázi, že už sa stretol so všetkými tými vecami na základe nejakých obyčajných životných lekcií, ktoré sú proste prichádzajúce, niekedy tvrdšie. Dáva to zmysel? Som zrozumiteľná. No. Takže tým sa aj vyšším vekom znižuje účinok určitých stresov. A druhý trend hovoril o trochu takom fyzickom zdravotnom hľadisku, keď s narastajúcim vekom sa človek stáva fragilnejším, krehkejším a tie jeho zranenia ťažšie sa z toho dostáva. Je tam horší návrat alebo žiadny návrat do práce. Áno, tam s tým narastajúcim vekom sa mladý človek sa z toho dokáže relatívne rýchlo zotaviť, ako sme aj videli v predchádzajúcej alebo ešte prezentácii predtým. Mladý človek, dieťa sa lieči zo zranení kratšie ako dospelý človek. Tu sa ten trend u osôb v určitom veku sa to láme a je to pre nich náročnejšie sa z týchto fyzických vecí dostať. Takže tuto sme úplne nevedeli, ako sa tu prejaví ten vek. Boli sme na to sami zvedaví. Ďalší faktor, ktorý sme zobrali z týchto socioekonomických ukazateľov do úvahy, bol vzdelanie a sociálny status. Sme to spojili, pretože to bolo hrozne ťažké v rámci toho prieskumu, ktorý tvoril dotazník, nejakým spôsobom oddelovať. No a literatúra hovorila o tom, že ľudia, čím majú nižší socioekonomický status, tým horšie môžu byť postihnuteľní dopravnou nehodou. Pretože môže to byť tým, že majú lacnejšie vozidlo, ktoré nemá také efektívne ochranné prvky. Môže to byť tým, že keď sa zrania rovnakým spôsobom, tak ten človek, ktorý má zamestnanie, ktoré je ako keby, ho dokáže robiť viacej ľudí. A jeho zamestnanie je fyzicky náročnejšie a jeho zamestnávateľ není tak otvorený tomu, že by mu dával tomu človeku priestor na to, aby mohol postúpiť tú rekonvalescenciu a podobne. Toto bol ten druhý faktor, ktorý sa s tým stretával. A takisto aj vo celkovo obrázku štátov sa ukázalo, že štáty, ktoré majú vyššiu úroveň vzdelania, tam sa to odhadovalo vyššiu ako úroveň tú životnú, tam sa to spájalo s klinickou úmrtnosťou.
tak je tam tá prevalencia PTSD menšia. Takže toto boli také naše tri veci, s ktorými sme boli zvedaví, ako to dopadne. Takže sme do toho regresného štatistického modelu šupli pohlavie, vek a socioekonomický status, a ktorý sme konfrontovali s otázkou toho, ako ľudia vnímajú tú dopravnú nehodu ako závažnú udalosť v porovnaní s inými udalosťami vo svojom živote. A tak schválne, máte nejaký tip, ako to dopadlo, čo z toho bol relevantný faktor, čo z toho vzniklo ako významné? Tak uvidíme. Ešte tu mám raz, to sa omluvám. A bolo to pohlaví jenom. Jediné pohlaví sa ukázalo na základe týchto našich dát ako významný prediktor. S tým, že to svedčí len o tom, že sme mali také dáta. No? Že možno, že keby mal niekto trochu iné dáta, mohlo to dopadnúť inak. Ale to pohlavie ženské sa ukázalo naozaj ako prediktor toho, že tie ženy, ktoré boli v dopravných nehodách, vnímali tú dopravnú nehodu ako udalosť veľmi významnú v porovnaní s inými udalosťami vo svojom živote. Mali tendenciu prikladať tej udalosti význam. A ďalej sme sa pozreli na problematiku vzťahov, sociálnej opory, tzv. Dobrých vzťahov, nejakej komunity. A my sme sa zamerali v prvom kroku na partnerské vzťahy, na dobrý partnerský a spokojný partnerský vzťah. Predpokladali sme na základe odborných zdrojov, že tam je významná podporná rola. Že proste pokiaľ má človek doma v poriadku tú situáciu, tak zvláda všetky ďalšie udalosti v živote jednoduchšie. Takisto niektoré výskumy svedčili, že je tam vyšší výskyt traumatizácie u rozvedených a ovdovelých. A takisto u detí sa ukazovalo, že veľmi dobrým predpokladom na rozvoj nejakej osobnej odolnosti je to, že majú dobrý vzťah s dospelou pečujúcou osobou v dobe svojho dospievania. Že to boli také nejaké základné ukazatele, od ktorých sme sa odrážali. A teraz sa pozrieme, jak to dopadlo. No, dali sme tam tieto premené. Okrem partnerského sme tam dali ešte návštevu odborníka na duševné zdravie v priebehu života. To som sem dala, pretože mi to nikde nepasovalo, ale logicky nám to vyšlo, ako väčšie to môže byť dôležité. Že to svedčí o nejakej osobnosti toho človeka, o nejakej jeho osobnej histórii, čo sa týka toho psychického zdravia a psychofarmaka v priebehu života. Takže okrem tohto vzťahu som tu zaradila aj toto. A pokiaľ si niekto chcete tipnúť, tak teraz môžete, lebo výsledok bol takýto. Žiadny z tých faktorov sa nepreukázal byť významný preto, ako ľudia vnímajú tú udalosť. Takže zatiaľ nám tam ostalo len ženské pohlavie. Ten vzťah, akýkoľvek vzťah sa neukázal byť významným prediktorom v našom prípade. To neznamená, že to není dobré a že to nesvedčí o nejakom rozvoji reziliencie, alebo že to není jeden zo zdrojov, ktorý je pre tých ľudí podporujúci a proste takto nám to vyšlo. Samých nás to prekvapilo. Čo sa týka viny. Teraz budem asi dosť kontroverzná aj na základe toho, čo tu odznelo predtým a celkom som rada, že pán doktor tu už není, lebo asi by nebol teraz na rád. Ale ja to ešte pak potom budem veľmi zdôvodňovať. Opäť, na vinu sa dá pozerať ako na subjektívnu vinu a správneho hľadiska na nejakú objektívnu vinu. Nazývajú objektívnu. Ako ste tu odborníci na dopravné nehody, tak všetci asi dobre viete, že sa dá dosť často polemizovať o miere, o nejakom spoluzavinení a dosť často je to také, že nedá sa to úplne presne určiť. Nevrajím, že je to tak vo všetkých prípadoch, ale možno o tom uvažovať aj takto. No, pokiaľ je niekto vyslovene osoba, ktorá je hodnotená ako, alebo samo seba hodnotí ako obeť dopravnej nehody, to znamená, že s tou vinou nemá nič spoločné, tak má trochu problém v tom, že sa viac cíti byť ohrozená na svojom psychickom zdraví a je vyšší predpoklad, že u nej môže nastať nejaká traumatizácia, pretože nemala tú situáciu pod kontrolou. Chýba tam ten psychologický fenomén toho, že som mala možnosť niečo urobiť, nejakým spôsobom zasiahnuť. Naopak sa ukazuje na základe výskumov, že ľudia, ktorí to zavinenie si uznajú, tak to u nich slúži ako určitý protektívny faktor. Tak, najväčšiu krivdu pociťujú, pokiaľ tak sami seba nevnímajú ako viníci a boli tak označení políciou. Vtedy môžu nastať najväčšie problémy. Vtedy, keď to neakceptujú, tam vlastne vravel aj pán kolega, čo tu už nie je o nejakých obranných mechanizmoch.
Neznamená to, určite nechcem teraz hovoriť, že sa netreba zameriavať na vinníkov pri poskytovaní nejakej prvej psychickej pomoci, že ich treba vyňať, lebo to nepotrebujú. Nemyslím to tak, určite nie. Opäť treba posudzovať to, ako sme sa bavili predtým, prípad od prípadu, individuálne, jednotlivé veci. Toto bola len vlastne tá traumatizácia, aj tak nastáva až po určitej dobe. A toto je jeden z faktorov, ktorých môže byť X. Áno, že proste, ako som aj vravela, že okrem tej viny, tam je to pohlavie a ešte ďalších milión faktorov, niektoré si tu spomenieme, na iné sme ani neprišli. Takže toto je len jeden nejaký vlások a bola by som veľmi nerada, keby bolo nejakým výstupom tohto môjho predstavenia to, že vinníci nepotrebujú pomoc. To tak vôbec nemyslím. Takisto sme sa stretli v rámci práce na projekte Komplex, ktorý skončil minulý rok, s tým, že tí vinníci bývajú dosť často stigmatizovaní spoločnosťou a tá ich rola, ako vravel pán kolega, maminka, ktorá je vyčerpaná a náhodou niekoho zrazí, môže byť tou spoločnosťou veľmi stigmatizovaná. Tým, že je označovaná, ty si niekoho zabila a už je na veky vrahyňa a je to fakt ťažké a stále sa to tu deje. A práve, že na základe tých našich výsledkov sa ukázalo, že vinníci dosť často prepadajú sitom pomoci a im tá pomoc nie je poskytovaná. Takže teraz určite nechcem, aby sa tento trend tu nejako odznel, že tí vinníci proste majú ísť bokom a budeme sa venovať len tým, čo sú 100% obeti. Tak, dali sme tam tieto dve premene, subjektívny pocit viny a subjektívny pocit poškodenia. To je to vnímanie sami seba ako obete. Mali sme tam aj objektívne zavinenie podľa vyšetrovania polície, ale ono nám to ako si splynulo štatisticky s tým subjektívnym pocitom. Málo kto to mal v tom rozdiel. Čakali sme, že to bude výraznejšie, tak schválne, čo si myslíte? Každý pre seba. A oba faktory boli veľmi významné. Tá vina sa ukázala byť veľmi významná, aj tá pozícia obete sa ukázala byť veľmi významná v tom, ako je tá dopravná nehoda vnímaná ako dôležitá udalosť, závažná udalosť. Ďalej sme sa venovali fyzickým poraneniam. Keď sme videli, že vlastne aj keď môže vzniknúť traumatizácia aj pri zdanlivo banálnej nehode, tak aj tá závažnosť zranenia, podľa závažnosti zranenia je často posudzovaná jednak aj závažnosť nehody a jednak aj celkovo ako ten človek to vníma. Že táto trauma, ako som už spomínala, prediktor, keď vidím alebo zažijem to škaredé zranenie alebo závažné zranenie, tak je to často prediktorom posttraumatickej stresovej poruchy, takisto bolesť tým koreluje. Niektoré výskumy ukázali, že je to až nejakým časovým odstupom a takisto, pokiaľ vznikne po dopravnej nehode nejaký následok fyzický, tak je to výrazný prediktor toho. To je už priamo zasiahnutie na toho človeka. To sú tie najvýraznejšie veci, vďaka čomu už ten príbeh životný nemôže pokračovať tak ako doposiaľ. Takže to je niečo, čo má veľmi veľký význam. Tak. To opäť o tom píšem. Ja sa dívam na čas, že to budem musieť trošku urýchliť. No, čo sa týka vlastného zranenia, tak to má vplyv na ten vlastný životný príbeh, ale takisto aj zranenie kohokoľvek z účastníkov. Pokiaľ to bola moja blízka osoba, tak je to jasné, že tým pre mňa narastá nejaká psychická, emocionálna, ale aj fyzická záťaž, možno ekonomická záťaž. Že áno. Ale takisto, pokiaľ sa zranil hocikto z účastníkov, a bola som ja účastná pri dopravnej nehode, keď sa niekto zranil, či som za to mohla alebo nie, tak sú tam samozrejme rozdiely, ktorým sme sa bavili, ale stačí, že tam bol niekto zranený, tak je to faktor predikujúci akutný stresový syndrom alebo akutnú stresovú poruchu. Zahrnuli sme tieto premene, mali sme to samozrejme oškálované a tieto 4 nám vyšli ako, že má zmysel sa nimi v tom modeli zaoberať, ostatné s nimi splynuli. Bola tam aj smrť, ale tých prípadov bolo tak strašne málo, že sa to neukázalo, že by to štatisticky nejako zahralo, takže smrť sme bohužiaľ museli vylúčiť. Teraz je priestor na nejaké vaše tipy, ako to dopadlo. A je to takto. Pokiaľ bolo pri nehode vlastné zranenie alebo zranené osoby, tak sa to ukázalo ako významný prediktor. Ďalšia ucelená časť, ktorej sme sa venovali,
Zhrnuli sme to vlastne pod pojem disociácia, lebo tam opäť štatisticky sa to ukazovalo, že to má veľmi podobný index a nerobilo by nám to dobrotu, ale mali sme to rozdelené, ešte ďalej sa tomu potom budem venovať. Ale disociácia je práve jeden z tých peritraumatických faktorov. A vlastne ide o to, že človek vníma realitu tu a teraz v čase tej nehody inak. Má nejaké tunelové videnie, vníma to ako vo filme, tam za chvíľku si pozrieme presne tie body. Disociácia sa zistilo, že vlastne je to úplne normálna vec, úplne prirodzená vlastnosť ľudskej psychiky, ktorá je tu preto, aby nás chránila. Nie je to nič nenormálne. Človek je odpojený od svojho vedomia v tej najťažšej situácii, keď nechápe, čo sa deje, vtedy sa odpojí a tým pádom ho to chráni. Zvyšuje sa tak šanca na jeho prežitie. On potom funguje v inom režime. Mozog sa odpojí od tých hlavných štruktúr a ostáva vlastne napojený len na tú základnú časť, ktorú máme spoločnú s dinosaurami a ideme. Sú to tie základné reakcie. Útek, útok a ustrnutie. Najčastejšie dochádza potom k depersonalizácii, derealizácii a znecitliveniu a človek si tak vytvorí odstup od toho, čo sa deje. Má to aj určitý analgetický účinok, to vlastne utlmujúce. Ale čo sa stane, keď táto prirodzená adaptívna disociácia neprestane? Keď pokračuje ďalej. Neuplynie po tej určitej dobe, ale prekročí dobu 2 týždňov, tak tzv. Chronifikuje a nazýva sa perzistentnou, patologickou disociáciou, ktorá je dosť často spájaná práve s nastupujúcimi ďalšími psychickými ochoreniami. Takže aj napriek tomu, že disociácia je silným prediktorom aj posttraumatickej stresovej poruchy, som tak nejako dopatrala k tomu, že je to skôr tým, že sa vyskytuje pri vážnych udalostiach, keď tá psychika má tendenciu sa chrániť sama a potom na to môže jedinec zareagovať aj takým tým negatívnym spôsobom. Pokiaľ pretrvá, jedná sa už takisto o výrazný prediktor rôznych iných negatívnych javov. Tam zaradené tieto konkrétne položky, ktoré svedčia o disociácii. Prežíval som intenzívny strach o svoje zdravie nebo strach o zdraví druhých osob. Byla jsem zmatená a měla jsem problém zorientovat se v čase a prostoru. Stresující událost jsem vnímala jako nereálnou, jako by se odehrávala ve filmu, to je to filmové vnímanie reality. A zorné pole bylo značně omezené, tunelové vidění. Ano, to jsem se pokusila tam priložiť aj tú ilustráciu. Roztrieštené alebo neúplné vzpomínky. Opäť čiastočná amnézia. Tak, ako som už hovorila, mali sme spoločný index disociácia a správne tušíte, keďže som tu o tom dosť tak ako hovorila, že disociácia sa ukázala byť ako veľmi významný, jeden z najvýznamnejších faktorov toho, ako ľudia neskôr posudzovali tú situáciu a ako hodnotili jej význam. Ďalšie relevantné faktory, ku ktorým som si tu nepripravila žiadnu významnú omáčku, bola sociálna opora. Tu je vlastne hlavne rola tej komunity, toho, či mal ten človek, že mu pocit, že mu bola poskytovaná dostatočná sociálna podpora od svojho okolia a či mu bola poskytnutá ponehodová péča. To nezáležalo na tom, mali sme to tam rozdelené, ale pre potreby tohto spracovania nezáležalo na tom, či o ňu požiadal on, alebo mu ju niekto nanútil, alebo niekto blízky mu vyhľadal a ukázalo sa, že poskytnutie ponehodovej péče je významný faktor, aj keď logicky musím zhodnotiť, že to možno svedčí len o tom, že tá udalosť bola naozaj významnou. Že nie je to nič také prekvapujúce a vysvetľujúce, že naozaj to svedčí len o tom, že to bolo proste naozaj na význame veľmi dôležité. Riešili sme aj ekonomické a ekonomicko-sociálne, preto som tam dodala tie sociálne následky. Pretože tie finančné straty, ktoré sa môžu nastavať z rozličných zdrojov, sa dotýkajú aj sociálneho života toho jedinca a dosť často jeho rodiny. Preto som to tam takto napísala. Všetko, čo sa môže nastať, som tu uviedla, že čiastočne sa jedná o odškodnenie, ktoré nebolo dostatočne dané. Čiastočne sa jedná o to, že ten človek mal nejakú zdravotnú újmu, nemôže vykonávať ale svoje povolanie. Že bol na PN, zatiaľ mu nešiel plat, že proste je toho strašne moc. Pri najhorších prípadoch, pokiaľ ostal fyzicky postihnutý, musel robiť nejaké zmeny.
prestavať dom, hej, alebo vozidlo, musel mať nejaké nový typ vozidla a podobne. Tie finančné problémy, to bolo pre mňa osobne prekvapivé, pre vás to tak možno nie je, často pretrvávajú strašne dlho. Že to nie je tak akože jednoduché, ale môže to pretrvávať aj po 2 rokoch, aj roky. Opäť sa na základe zahraničných zdrojov sa ako prediktori javili vyšší vek, o čom sme sa už bavili, ženské pohlavie, opäť prekvapivo, a nižší stupeň dosiahnutého vzdelania, nižší socioekonomický status. Toto všetko sa spájalo s tým, že potom boli tie ekonomické a sociálne následky v zahraničných výskumoch, ktoré som si čítala vyššie, ako to bolo u mňa. Ekonomické následky boli takisto veľmi významný faktor, podobne ako toho, ako človek tú situáciu vnímal. Do toho modelu sme samozrejme zahrnuli aj psychologické následky. Jedným z nich bol strach. Mali sme tam celý taký test, ktorý bol zaškrtávací a doplňovací, ale bohužiaľ bol orientovaný predovšetkým na řidiče, takže sme väčšinu tých položiek nemohli použiť. Ten strach sa môže po dopravnej nehode vyskytovať z rozličných vecí. Môže to byť nie len byť izolovaný na situáciu tej nehody, ale takisto sa môže týkať aj života. Hej, že môže to byť strach, napríklad môže to byť agorafóbia, môže to byť strach ísť do určitých stretnutí s určitými ľuďmi a podobne. Že tu je to veľmi izolovaný pohľad, ale v skutočnosti ten presah, hlavne aj v rámci depresie a posttraumatickej stresovej poruchy, môže byť úplne iný. Môže to byť celé spektrum života. A my sme vlastne zaradili tieto dve položky. Či ten človek býva v aute nervózny, bohužiaľ sme celý ten test museli redukovať na toto skrz to, že sme tam mali nielen tých vodičov a řízenie auta od nehody. A potom som vravila tej kolegyni, že to řízenie auta od nehody taky proste nemôžeme použiť. Pretože tam boli aj tie spolujazdci práve. A že by nám to mohlo opäť dávať nejaké skreslené výsledky a dopadlo to, takže tá nervozita ve vozidle bola faktor, ktorý zahral. A potom sme tam použili aj nejaké screeningy, možno, že psychológovia poznáte. Keďže to bol výskum na takom množstve ľudí a bol to krátky dotazník, tak sme sa nemohli úplne rozpisovať na veľké diagnostické metódy a použili sme 3 screeningy, ktoré sú relatívne známe a myslím si, že ste sa mnohí s nimi aj stretli. A tu mám nejaké mini údaje o jednotlivých poruchách, ale nerada by som tomu venovala veľa času, pretože to určite všetci dobre poznáte, že tá prevalencia PTSD sa pohybuje v obrovskom spektre na základe toho, aká vzorka sa použije. Či sú to ľudia po ťažkých dopravných nehodách v nemocnici, tak je to veľké percento. A či sú to ľudia, ktorí proste sú niekde na súde, a tam je to nižšie percento. U nás na základe našich dát z tohto výskumu to bolo 22%. A prevalencia depresie u nás sa neukázala byť ako významná, to môže byť chybou tých dát alebo ich zbierania, ale normálne sa uvádza v literatúre až 21% zácne čistej depresie po dopravných nehodách. Je to väčšinou s časovým odstupom. U úzkosti je zaujímavé, že sa vyskytuje a potom tak ako postupne nejako uplynie, ale je to niečo iné, práve že na základe faktorovej analýzy sa ukázalo, že všetky tie 3 poruchy, opäť každá má samostatné trsy, ktoré jej zodpovedajú a každá môže existovať o samote u týchto osôb po dopravných nehodách. Chvíľka na typovanie, čo si myslíte, že z týchto 3, na ktoré sme sa zamerali, vyšlo ako významný prediktor toho, že tí ľudia vnímajú tú dopravnú udalosť ako závažnú vo svojom živote v porovnaní s inými a nič to nebolo. Stížme, že nič proste. Že síce nám vyšlo, že oni majú PTSD. Mali normálne ten screening, čo sme použili, ukazovalo, že 22 až 23% osôb ju má, ale napriek tomu v súvislosti, v spojitosti s tým faktorom sa to neukázalo byť ako významný prediktor. Tak sme si zobrali ešte osobnostný test, ktorý sme použili a konkrétne sme vychádzali z Big Five. Tam sú obsiahnutých týchto 5 dimenzií, ktoré sú na škále od po. A ten test má normy, ktoré sú snímané na celej populácii. A je to metóda, ktorá je síce trošku kontroverzná, ale napriek tomu je veľmi široko používaná a zvolili sme ju, pretože sme mali možnosť porovnania so zahraničím. Od toho dnešního setkání a být závěrečnou přednáškou, protože vlastně na Centrum dopravního výzkumu jsem nastoupila do
rozjetého projektu Komplex, který vlastně jako pro mě byl v tu dobu jako opravdu vidinou toho pokračovat v něčem, co mě na úrovni kraje Vysočina vlastně velmi zajímalo, a to je vlastně reakce na to, jakým způsobem případně pomáhat lidem, kteří se na mě i obraceli v rámci nějaké ponehodové péče, protože vlastně tou druhou mojí částí profese je vlastně BESIP, a tak nějak si to lidé začali v tom kraji podvědomě spojovat, že když hledali ty informace a vlastně tak, jak tady v té předchozí přednášce vlastně jako bylo zmíněno, taková ta obava o tu třeba ekonomickou stránku, existenci, pokračování toho, co teďka vlastně jakoby bude po dopravní nehodě, tak to byla jedna z těch věcí, které mě vlastně na Centrum dopravního výzkumu přivedly. A myslím si, že na té předchozí přednášce tady vlastně jako bylo názorně vidět, že se té problematice kolegové tam věnovali opravdu velmi intenzivně a velmi do hloubky, že vlastně se tam nějakým způsobem zúročovaly opravdu ta práce s těmi vědeckými daty, zahraničními daty spolu s nějakou reálnou praxí, protože určitě je důležité zmínit v rámci naší práce na CDV, že tam máme i HADN, což je vlastně hloubková analýza dopravních nehod, kde vlastně kolegové mají možnost vlastně dopodrobna více zkoumat vlastně příčiny dopravních nehod. A vlastně celý ten balík potom utvořil vlastně tu knížku, kterou vlastně asi si myslím, že většina z vás tady už nějakým způsobem zaznamenala, nebo se k vám dostala formou nějakých odkazů, možná pro kolegyně, které jsou tady z celní správy nové, tak vlastně na webu ponehodové péče je vlastně k dispozici celá knížka, která se vlastně tomu stávajícímu systému a vlastně na 120 stránkách nebo 150 stránkách se vlastně jakoby věnuje problematice ponehodové péče, jak vlastně ji můžete získat, stejně jako tam jsou k dispozici ještě některé materiály od hasičů nebo od Českého sdružení obětí dopravních nehod. Ale ta knížka, to je vlastně jakoby to gro, které vlastně vzešlo od kolegů, a já vlastně mám tu čest nějakým způsobem pokračovat ještě s kolegou Davidem v tom, jestli se vlastně bude o ponehodové péči a ve spojitosti s CDV hovořit i nadále, což pro nás je poměrně jasná odpověď, že ano, protože si myslíme, že ať už to jsou reálné zkušenosti hasičů, policistů, záchranářů, ať už to jsou ty reálné příběhy, které řeší buď České sdružení obětí dopravních nehod, nebo jsou to vlastně jiné neziskové organizace, jako je třeba Dlouhá cesta, která vlastně pomáhá také lidem při ztrátě někoho blízkého, anebo to jsou další právě ta krizová centra, tak nám vlastně přišlo důležité, aby, řekněme, to pokračování té ponehodové péče zůstalo i jako součástí, řekněme, nějakého toho vědeckého systému, aby to zůstalo součástí provázanosti na ministerstvo dopravy, protože ať je to, jak je to, tak vlastně ponehodová péče je součástí strategie BESIPu pro roky 2021 až 2030 a vlastně je to jeden z těch úkolů nějakým způsobem i odpovídat na to, jak je vlastně přistupováno tady v České republice k obětem dopravních nehod, nebo respektive k obětem a k účastníkům. Furt mám takovou tu tendenci se upínat jenom k těm obětem. A tady vlastně je nějaká hlavní myšlenka pokračování tedy projektu, který není už v návaznosti na TAČR, nicméně je spolufinancován z prostředků Evropské unie a vlastně byl vložen do tzv. Sociálních výzev pod MPSV, kdy vlastně ta hlavní myšlenka bylo zlepšení systému psychosociální péče po dopravních nehodách, kdy vlastně nějakým způsobem částečně kopírujeme tu linii, po které se vlastně jelo v rámci projektu Komplex. Snažíme se pracovat i na tom, abychom využívali maximálně ten potenciál těch dat, což je vidět, že vlastně ten komplex přinesl informace o účastnících dopravních nehod s velkým vlastně množstvím vzorků, které se zkoumalo, ale že vlastně nás potom zajímalo, jak to uplatnit do té praxe, což tady vlastně kolegyně Verča říkala i na začátku, že vlastně nechceme, aby ten potenciál té ponehodové péče zůstal vlastně jakoby v šuplíku a že vlastně tady zazněla ta myšlenka, že vlastně dopravní nehody vlastně nejsou až takovým tématem, protože ten počet těch lidí, kteří jsou zasažený oproti třeba jiným cílovým skupinám třeba není tak výrazný, aby to vlastně jakoby bylo tématem i v prostředí toho, jakým způsobem posuzovat ty jednotlivé přístupy, třeba i ze strany nějakých těch správních orgánů, soudů. Takže vlastně jednou z těch hlavních myšlenek je vlastně nejen to zlepšení, ale vlastně udržování nějaké kontinuity a toho, aby vlastně
řekněme, nespadlo to třeba do roviny nějakého soukromého sektoru nebo někoho, kdo by si to vzal jako nějaké téma a vlastně využil by i toho potenciálu, který vlastně ten výzkum v rámci CDV přinesl. Já jsem si to připravila jenom na pár opravdu slajdů, abych už vás tady dneska nezdržovala. Že v České republice v prostředí i toho jako mediálního prostoru, zaplať pánbůh za Světový den obětí dopravních nehod, za další aktivity, které se v tomhle jako podnikají, ale že vlastně jakoby ta práce tady, ať už je to zase ten integrovaný záchranný systém, nebo potom ten následný jako i soukromý sektor podobě vlastně jakoby těch pojišťoven není úplně zatím moc jako na veřejnosti komunikován. Takže chceme určitě jako zvyšovat nějaké povědomí o té problematice a možná bych tady vlastně jako v krátkosti, že jsem se předdomluvila tady s kolegyní z Českého sdružení obětí dopravních nehod, na ní překlikla i tu větu, že vlastně jako chceme ještě více vlastně jakoby komparovat nějaké zahraniční informace a vlastně jako říkat, co kde v zahraničí funguje v nějakém tom přístupu pro účastníky dopravních nehod. Takže si můžu možná v krátkosti tohleto téma, protože je to vlastně jako v rámci toho projektu i její parketa více než moje. No, my jsme se tady o tom bavili s kolegyní Veronikou, ale taky s Davidem Červinkou, který dneska nedorazil, s tím, že my jsme i navázaní jako České sdružení obětí dopravních nehod na Evropskou federaci obětí silničního provozu, tak máme ty kontakty na ty zahraniční partnery. Takže nás napadlo, že bychom vlastně mohli toho využít na kvalitativní výzkum a na rozhovory s experty, kteří se věnují ponehodové péči ve vybraných zemích Evropy. Nechci říkat jenom Evropské unie, protože Velká Británie, že už s Brexitem je to tam trochu jako jinak, ale Evropy určitě. Jak vlastně ty systémy v těch jednotlivých státech fungují, takže já teďka už oslovuju ty naše partnery z různých zemí, s tím, že máme za sebou rozhovor s polskou kolegyní Katarčinou Dobřanskou Junko, která je zase reprezentantka a viceprezidentka neziskové organizace Přejiště, což je něco jako průchod nebo vlastně přechod přes tu náročnou životní zkušenost vyplývající z dopravní nehody a vlastně hodně se zaměřuje jak na silniční bezpečnost a na prevenci dopravních nehod, tak i na tu ponehodovou péči. A potom vlastně teď mám za sebou čerstvě ještě rozhovor s Frankem Drescherem, což je zase velitel zásahů ze zdravotnické záchranné služby. Tam zase je to, ta situace vypadá úplně jinak než v Polsku, obě jsou to velmi velké země, ale vlastně Německo to má zase jinak i geograficky, i vzhledem k politickému uspořádání, protože tam je těch států 16 federálních, jo? Takže oni mají nějaký bazál, na kterým fungují jako standardizovaně ty systémy všude, ale potom v těch jednotlivých zemích už se ty systémy můžou lišit. A on sám říkal, že jako je rozdíl třeba v tom, jak jsou silný. Jo, ale docela mile mě překvapilo, že jako hodně využívají i systém dobrovolníků, vycvičených dobrovolníků a pírů. A vlastně hodně se do toho třeba do té činnosti při zásazích, při nehodách zapojují i členové různých křesťanských církví. Jo. Takže tam je to třeba jinak. Jo. Ale v Polsku teda taky jakoby ta iniciativa, řekněme, dobrovolníků tam je taky patrná, ale už jim třeba chybí ten národní web, který by seznamoval s tím, kde můžou využít kontakty a pomocnou ruku, který třeba Německo má. My už dneska taky můžeme říct, ale musíme ho dosytit tím obsahem ještě. Že? Takže jako hodně se to různí. V plánu mám ještě zase teďka rozhovor s španělskou kolegyní z organizace Pat a Pat, ta už taky funguje asi 25 let ve Španělsku. Tam to zase funguje jinak, takže ten rozhovor mě ještě čeká, ale vím, že z předchozí spolupráce, že třeba katalánskou už má i tu hotlinku, kde prostě telefonují lidi, ve chvíli, kdy se jim stane nehoda, už dostanou vlastně naservírované ty informace, což třeba zatím, tak jak jsem říkala, třeba u Německa nebo u nás je to tak, že ten člověk ještě jakoby musí víc hledat, jo? Ale tady vlastně už dostají kontakt na tu linku. Takže vlastně hodně se to liší a bude pak zajímavý to dát dohromady ty informace a vytěžit z toho třeba nějaký příklady dobré praxe, které by byly přenositelné i k nám. Takže tolik jenom v kostce. Je to vlastně hlavní důvod, proč jsme se i touhletou cestou vlastně vydali, protože vlastně jsme chtěli vlastně jako prozkoumat, co kde už jako funguje, aby se někde nevymýšlelo vymyšlené, anebo respektive co a jak funguje a jestli vlastně jako třeba vůbec je to nevím, aplikovatelné do českého prostředí. Já moc krát děkuju vlastně oběma složkám, které nás vlastně v
tom uplynulém měsíci přijali, ať už je to vlastně tedy policejní prezident nebo generální ředitelství hasičů, kdy vlastně jako je pro nás vlastně jako důležité, aby ty hlavní složky, které jsou vlastně v tu chvíli, a nezapomínám na záchranku, ale tam je samozřejmě trošku jiné, na rozdíl od těch policistů a hasičů, kde je to centrální řízení, což nám tu práci trošku usnadňuje, tak na té záchrance už se jako krásně ukazuje, že jiný kraj, jiný mrav a necentrální řízení vlastně jako v tomto ohledu znamená, že to vlastně všude funguje trochu jinak, i když se nechá potom nějaká ta spolupráce v rámci třeba toho spisu jako takového, tak v rámci té psychosociální pomoci, tak určitě je to cesta, jak se dá. A v rámci návaznosti na to Německo, tak vlastně už i teď vlastně jako tady v České republice víme, že v některých ohledech se ten přístup jako různí, že na rozdíl od toho standardizovaného přístupu, který je u hasičského záchranného sboru nebo u policie, tak v té návazné péči my vlastně i na tak malém území, nemusí to být Německo, jako je Česká republika, už pak vidíme nějaké vlastně jako nuance a rozdíly, které se vlastně týkají třeba předávání těch lidí do nějaké následné péče nebo vlastně dostupnosti nejrůznějších kontaktů v jednotlivých krajích, že prostě máme vlastně kraje, kde ten nezisk je poměrně silný, kde vlastně ti lidé se mají kam obrátit a naopak prostě jsou místa, které na té České republice jsou vlastně tak trochu těmi hluchými místy, protože třeba se tam i nedostává nějaké třeba adekvátní jako psychosociální podpory. A vlastně my nechceme i teďka dělat nějaké unáhlené závěry, protože vlastně jsme v nějaké výzkumné fázi a určitě to vydá na nějaké další jako setkání, kam jsme se třeba i dopracovali a s jakými daty jsme pracovali, ale určitě jedním z těch velkých dluhů je vlastně web, takže jsme ještě teďka mimo tu dotaci MPSV ještě podávali žádost na podporu ze strany ČAZu, který by vlastně potenciálně mohl zasponzorovat vlastně do vybavení toho webu nějakými užitečnými funkcemi a vlastně zpracování i toho, co třeba tady vlastně vzešlo z komplexu jako takového, protože vlastně chceme těm lidem poskytovat nějaké adekvátní poradenství, bezplatné online a bez ohledu na to, jestli jsou kolega z Ústí nebo z Písku, takže jestli dostanou za uši nebo dostanou mírnější trest. Tak vlastně zajistit takové ty základní informace, které vlastně si může každý potom jednoduše vyhledat a přečíst na webu a pak se vlastně případně odkázat na tu následnou péči. Říká 5 slajdů, už tady zase kecám 15 minut, tak se strašně omlouvám. To, že jsou vážné dopravní nehody častým zdrojem traumatu, to, že tam dochází k nějaké konfrontaci s realitou, to, že ty dopravní nehody mají nějaké psychické dopady, tak to všechno tady bylo řečeno v té obsáhlé prezentaci od Barči, takže to opravdu jako takhle přeskáču tady i nějaké ztráty z dopravních nehod, které jsou v návaznosti na psychické dopady. Pokud se bavíme o celkových ztrátách z dopravních nehod, tak je to 2% HDP České republiky každý rok. Jo. Je to nějakých 140 miliard korun, jde vlastně na pokrytí nákladů z dopravních nehod, ale to už je vlastně, to jsou ty celkové náklady, kdy se bavíme od výjezdu hasičů, policistů, záchranky přes odškodnění, pojistky, soudy, sociální péči a tak dále. Je to prostě obrovský balík peněz. A i proto je důležité, vlastně a proto se, troufám si tedy, že proto se i ponehodová péče nachází vlastně v nějaké strategii BESIPu, že nejde vlastně jako o ty lidské životy, o kterých se tady dneska bavíme, ale že taky ten stát se drbe na hlavě a říká, tyjo sakra, ono prostě každá ta nehoda, a jakože dopravní nehoda součástí policie každých 5 minut, sanitka vyjíždí každých 23 minut, smrtelná dopravní nehoda každých necelých 19 hodin se v České republice stane. A byť se daří vlastně, jako řeknu, se posouvat směrem k té vizi 0, tak samozřejmě ten pokles není třeba takový, jaký bychom si úplně představovali. A vždycky, když jsem tázána, ne teďka z pozice výzkumného pracovníka, ale besipáka, jak to teda vidím s tou vizí 0, já říkám, hele, my jsme teďka prošli jakousi jako, ženy pochopí, my jsme prošli liposukcí silničního provozu, což znamená, že bez nějakého velkého úsilí přišel úžasně propracovaný integrovaný záchranný systém. Teďka jsem dokoukala, jsem si z nostalgie pustila seriál Sanitka, no podívejme se před pár lety, co tady ještě k nám jako přijelo nám zachránit život. Byla to prostě 1203, kde vrcholem byl infuzní set a možná nějaký jako kyslík a to, že v těch prvních dílech ještě dechali takovou tou hadicí, bylo tak dudy spíš, jako jo, že člověk dostal sice masku, ale prakticky to vypadalo, že nafukujete jako lehátko k vodě a ne člověka, takže integrovaný záchranný bez debaty. Bezpečnější infrastruktura, bezpečnější vozidla, která dost často myslí jako za nás
pomáhají vůbec zvládnout spoustu dopravy, že se nám celá řada těch lidí přesouvá z té kategorie třeba usmrcených do roviny těch těžce zraněných, protože je dokážeme zavčas transportovat na nějaké specializované pracoviště. A teďka už vlastně jako kde teďka už jako brát pro to, aby bylo vlastně jako bezpečno. No teďka už jsme v rovině toho, že musíme měnit to chování těch účastníků provozu. Teď to teprve začne vlastně jako nejvíc bolet, protože to jsou ty motorkáři, to jsou neviditelní chodci, to jsou vybláznění mladí řidiči a seniori, kteří začínají vlastně čím dál více vlastně jako promlouvat do té problematiky bezpečnosti silničního provozu. Jsme se tam teďka bavili s kolegou na konferenci a říkal, že si to vyhodnotil, že si samozřejmě ještě potřebuje jako etapizovat na 5letky vlastně, protože ten mladý řidič je 18 až 24 let, zatímco senior je každý 65+, ale že za poslední rok je to kategorie, kde nám stoupá nejenom nehodovost, ale také fatalita těch následků. Takže nebude to určitě jednoduché a proto pořád si myslím, že ta otázka té ponehodové péče tady je. Mezitím byste si přečetli, co jsem tady promítala, doufám, že jsem na předposledním slajdu. Určitě chceme, aby ponehodová péče v České republice byla iniciativou, která je nějakým způsobem inspirována zahraničím. Abychom tady, protože já jsem velkým zastáncem toho, abychom tady změnili i takový ten trend, fond zábrany škod, že se nám tady rojí odborníci na bezpečnost provozu a na různá témata, což znamená, založím si účelně neziskovou organizaci, protože potenciálně potřebuji na něco vytáhnout peníze. A tím pádem pak se tady vyrojily mraky subjektů. Myslím, omlouvám se asi, fond zábrany škod v rámci nákupu nové techniky pro policii a to, ale vnímám to v tom sektoru té prevence, že nám to opravdu mnohdy generuje, prostě řeknu, subjekty, které prostě si vytvoří účelně jako neziskovou organizaci, protože chtějí mluvit teďka do bezpečnosti silničního provozu. A myslím si, že je opravdu důležité, aby ta ponehodová péče nastavila ten trend. Přestaňme si tady nějakým způsobem jako kopat na tom vlastním písku a pojďme ten projekt od začátku dělat tak, aby to bylo něco společného, aby jsme věděli, že když se bavíme o ponehodové péči, takže ti hlavní aktéři jsou do toho zapojeni a ne, že člověk jako se vždycky děsí dne, kdy vyběhnou jako podpořený projekty Fondu zábrany škod a přemýšlí o tom vlastně jako, co zase bude řešit na nějaké své jako odbornosti, protože vlastně jako přijde nějaký subjekt, který na něco dostal peníze a teďka to bude chtít třeba i v tom konkrétním kraji vlastně jakoby realizovat. Čímž nechci říct, že všechny ty projekty jsou nějakým způsobem špatné, ale v některých ohledech prostě se s některými projekty prostě nestotožňuji a stotožňovat asi ani nebudu. Tak, chceme určitě nějakým způsobem dál edukovat, a to nejenom na odborných akcích, ale právě i veřejnost a razit tam právě myšlenku ponehodové péče. Děkuji vám za pozornost. Je to všechno, doufám, že jsem vás už dlouze nezdržela, protože si myslím, že ta prezentace od Barči byla přehledná a myslím si, že tam jste dostali o tom dosavadním jako maximální možné informace. Takže hlavní message z mojí strany je primárně o tom, že chceme ponehodové péči pokračovat, chceme, aby ponehodová péče byla spojená s Centrem dopravního výzkumu a budeme jenom rádi, když do toho budou opravdu zapojeny ty složky, o které my v rámci té spolupráce velmi stojíme. A děkuji všem, kteří vlastně nám to pokračování jako umožňují a pomáhají nám tvořit ten systém ponehodové péče lepší i podle těch zahraničních nějakých vzorů a příkladů. Takže děkuji za pozornost.